Slovensko získa moderné útočné vrtuľníky Viper od Američanov za to, že sme Ukrajine odozdali naše stíhačky MiG-29. S týmto oznámením prišiel pred rokom tedajší minister obrany Jaroslav Naď. Za dodanie 12 bojových vrtuľníkov, príslušenstvo, muníciu a výcvik sme podľa neho mali zaplatiť 340 miliónov dolárov. Naď tvrdil, že takýto nákup má v skutočnosti hodnotu vyše 1 miliardy dolárov a obchod označil za veľmi výhodný. Štandard už vtedy upozornil, že v žiadnom strategickom plánovacom dokumente ministerstva obrany sa tento typ zbraní neuvádza. Nákup vrtuľníkov je teda v rozpore s prioritizáciou modernizácie našich ozbrojených síl. Teraz sme sa však dozvedeli, že cenová ponuka Washingtonu je oveľa vyššia, než avizoval Naď, a to až 600 miliónov dolárov, čo je v prepočte 554 miliónov eur, teda takmer dvojnásobne viac. Nápadne to všetko pripomína tvrdenia Jaroslava Naďa a Eduarda Hegera z augusta 2022 o tom, že Slovensko za odovzdané migy dostane kompenzáciu 300 miliónov eur z Európskej únie. Ubehlo len zo pár mesiacov a Heger s Naďom hovorili už len o 200 miliónoch, alebo tiež len o 50% pôvodnej sumy, čo by bolo len 150 miliónov. Po 2 rokoch stále nevieme, koľko a či vôbec niečo z peňazí EÚ za migy dostaneme. Kauza Vipery ale pripomína aj situáciu okolo odovzdania našich protizdušných systémov S-300. Aby upokojil verejnosť, Naď prišiel v apríli 2022 s týmto vyhlásením. V priebehu budúceho týždňa na Slovensko dorazí už 4. batéria systému Patriot. 2 poskytli Nemci a 1 Holanďania. Túto 4. poskytnú naši americkí spojenci. Všetky batérie budú postupne rozmiestnené tak, aby pokryli územie Slovenska a budú tu dovtedy, kým to bude potrebné. Ako dobre vieme, dnes na Slovensku nemáme ani jeden z týchto systémov. Skratke, oklamali nás. S kompenzáciou za migy, s protizdušnou obranou, aj s vrtuľníkmi.